Ahojte, som tu opäť a dnes vám prinášam prepadáky roku 2019. Takže ako som sľubovala, mám tu pred sebou krabicu, ktorej je plno kozmetiky, ktoré mne nesadli. Nemyslím si, že sú dobré, ale zase vieme, aká je tá kozmetika individuálna, takže určite niekomu sadne, pretože niekto tie veci vyrobil a niekto ich považuje za dobré, aj keď neviem, ako je to možné. A tak ukážeme si všetky tieto produkty, ktoré tu nám mám. Čo je potešujúce je, že ich tu nemám tak veľa, ako som mala obľúbencov a to je stále dobré, pretože to znamená, že firmy vyrábajú viac dobrej kozmetiky ako tej zlej, alebo teda kozmetiky, ktorá sadne veľkej väčšine ľudí, ako tej kozmetiky, ktorá naozaj tak trošku pokulháva. Takže poďme na to. Mám tu asi samú dekoratívku a mám tu jeden produkt zo skincare, takže začnem dekoratívkou. Alebo začnem tou skincare, nie dekoratívkou. V obľúbencovok bola dekoratívka, tak pôjdeme aj tu. Začnem asi tak, ako si robím make-up a začnem podkladovou bázu. Mám tu jednu podkladovú bázu, ktorú som skúšala a je to toto od Trendy Dab. Je to, nie Trendy Dab, 183 Days by Trendy Dab a je to Pore Filling Mattifying Base. To som si kúpila kvôli tomu, že proste ten záčik je rozkošný, povedala som si, ja vyskúšam to. Poprvé som sa potom vyhodila, dvakrát som to použila, dvakrát som sa vyhodila. Je tam niečo, čo mi nerobí dobre. Pore Filling, to som si nevšimla, ani Mattifying, to som si nevšimla. Proste nevšimla som si, že by to robilo to, čo to má. Vyhadzujem sa potom. Za mňa nie, ale to je asi aj irrelevantné, pretože táto vec sa asi nedá už kúpiť, pretože oni každý pol roka menia tú celú kolekciu, čiže asi to už nekúpite. Ale keby ste náhodou niekde videli vypredaj, aj nekúpujte. Keď máte problematickú pleť a zvykne sa vyhadzovať, tak možno sa aj vy potom vyhodíte a nebude to potom môcť používať. Mám tu ďalšiu podkladovú bázu, ktorú som skúšala v roku 2019 a je to bohužiaľ od jednej mojej obľúbenej značky, a to The Ordinary. Je to High Adherence Silicone Primer. Ja som to s radosťou vyskúšala, ale čo mi to robí je to, že keď si to tu dám pod hociaký make-up, ten make-up sa mi potom, ako si ho nanesiem, rozbíja na pleti normálne, alebo keď sa nanesieme také nejaké flakaty, také mapy sú na ňom. A to mi robí pri každom make-upe. Ja všetky svoje make-upy, ktoré mám, ktoré používam, poznám, viem, ako sa správajú na pleti, viem, ako sa správajú, keď si tam iné primery, ktoré mám, ale toto mi každý na make-up rozbíjalo proste. Keď je to iba tak samotné na pleti, tak to nerobí nič, lebo je to iba primer silikónový. Ale na čo by som si dávala primer pod make-up, keď nechcem si dať make-up. A každý make-up mi to rozbíja, čiže neviem, ako sa správa iným ľuďom na pleti, mne to hrozne rozbíja ten make-up. Takže neviem, ako je to možné, preto mám doma aj silikónové make-upy a či primere. A žiaden primer mi nerobil to, čo robí tento. Čiže toto za mňa nie, aspoň teda na moje pleti. Neviem, akú skúsenosť s tým majú iní ľudia. Ale bohužiaľ, u mňa toto nefunguje a ja The Ordinary zbožňujem, to viete. Budem pokračovať potom už make-upmi. A čo je zvláštne, že tu mám až 3 make-upy. Čím začať? Začnem korejskou kozmetiku. Túto milú roztomilú tváričku je to od Dear Class a je to Mochi BB Cushion Compact. Má to SPF 40P a dvojpluskové. Sa mi to páčilo, že tak roztomilé tieto cushion make-upy sú také roztomilúčké, sú veľmi obľúbené v Koreji, ale toto sa mi normálne rozbíja tiež na tvári. Dám si to, ono to vyzerá pekne, ale po možno hodinke, po dvoch, mám úplne rozbitý po celom nose. To sa mi už dávno nestalo. Stávalo sa mi to niekedy dávno s takými staršími make-upmi, ktoré boli kedysi v drogerke, že som tak úplne rozbil, také mapy som mala okolo nosa. Toto už dávno mi robia dnešné drogerkové make-upy, ale toto tu na mi to robí. Proste neviem to nejak. Skúšala som to s rôznymi primermi, bez primerov, s rôznymi fixačnými spraymi. Vôbec nič to nechce fungovať. Ja to nemôžem pochváliť, stojí to 25 eur, nie je to ani vôbec lacné. Takže ako za mňa, keď uvidíte túto roztomilú vecičku a budete
tak rozmýšľať, či áno alebo nie. Ja osobne by som to neradila. A pôjdeme teraz s drogerkovým make-upom a mám tu od Revolution Matte Base. Toto je odtieň F5. Toto som nepoužívala už asi posledný pol roka, kvôli tomu, že sa mi to proste nepáčalo, ako to vyzeralo na mojej pleti. Píše tu, že je to zmatňujúce Matte Base. Ja po 3-4 proste hodinách som bola masná. Dosť masná. Proste nemyslím si, že by to robilo to, čo to sľubuje. Taktiež tu píše, že je to pore blurring. Čiže by to malo vyzmizikovať pory. Tiež to veľmi nezmizikuje tie pory. Proste ja som sa na tento make-up tešila, keď som videla, že idú vydať nejaký zmatňujúci make-up, na ktorom evidentne píše, že by mal zmatňovať. Na moje pleti nie. Mám masnú pleť, mám odskúšané všetky make-upy, ktoré sú určené na masnú pleť z drogerky. A tento by patril do takej, proste do takej spodnej, naozaj spodnej kategórie. Pokiaľ máte normálnu pleť, po prípade suchú, možno to bude fungovať. A keď máte masnú, nemyslím si. Ďalšia vec, ktorá ma veľmi sklamala, je nie make-up, ale BBčko. Je to BB cream od Garnier. Ja som v minulom videu spomínala to BBčko od Essence, You Better Work. A to som si tak obľúbila, že som povedala, že chcem ísť do BBčiek teraz, poskúšať viac BBčiek. A ja som mala kedysi takú dobrú skúsenosť s tými prvými BB creamy, ktoré mali Garnier, ešte teraz ich majú. Ja som mala v takéto nejakej podobnej nádobe, v takomto obale. Potom bol aj taký tenčí, taký podlhovastý, ten bol na zmiešanú pleť. A toto som našla, že majú nejakú novšiu vec, je to nejaká anti-imperfection, tak som povedala, že vyskúšam. Mali odtieň medium a odtieň light, tak som povedala, že medium si vezmem. Bolo aj leto. Toto tak hrozne oxiduje a je to také oranžové. Vyzeral som ako Donald Trump a bolo to asi o 3 odtiene potom tmavšie. Ako keď som to naniesla. Ono najprv to sedí tú farbou a potom to zoxiduje, stmavne a zoranžové je. Proste to bolo otras. Ja som to mala dvakrát na sebe, aj to som potom to po 2 hodinách nemusela zmiť, lebo som vyzerala otrasne ako pomaranč. To je humus. Proste neviem. Ako viem, že oxidácia je tiež individuálna, že niekomu to môže oxidovať, niekomu nie. Ale to som spomínala v jednom videu a veľa z vás mi písalo, že vám to tiež robí. Takže myslím si, že je taká trošku globálnejšia záležitosť, že to oxiduje za mňa. Aspoň toto anti-imperfection. Neviem, ako sú tam tie predchádzajúce, ktorým som mala dobrú skúsenosť, ale keď zmenili zloženie, tak som, neviem, možno vyskúšam tohto roku, ale toto tu na nie. Ďalej tu mám produkty na obočie a mám tu na vec od Alciny a je to Glam It Up Eyebrow Pencil a je to ceruzka, ktorá nie je ako klasická ceruzka, ale je to taká akoby fixa. Má také akoby 4-5 takýchto zúbkov, s ktorými máte kresli, ale je to príliš také ostré. Rozpíja sa to. Proste toto tu na za mňa nie. Toto tu na ani nevyrábajte firmy. Hociaká firma, ktorá to pozerá, aj keď pochybujem, že niekto ma tak sleduje, ale také veci nevyrábajte, pokiaľ to neviete vyrobiť. A zatiaľ som nenašla. Takže za mňa tieto veci, ako nie. Je to síce dobrý nápad, ale proste nefunguje to, nevedia to dobre urobiť, aby to fungovalo, nevyzerá to dobre, celé zlé, fuj. Nevyrábať proste, ani nekupovať. Paletky očných tieňov a mám tu 2 a začnem touto od Belle. Je to Rad Secretal Eyeshadow Kit a toto je odtieň 04. Ja som aj robila video, kde som sa ličila len čisto so značkou Belle. Tam som aj ukazovala túto paletku, možno si ju pamätáte, keď ma sledujete dlhšie. Nadávala som na ňu. Tá pigmentácia je za mňa slabá, proste toto by mala byť zelená. Toto by mala byť taká bordová. Proste všetko tak fľakate, toto je taká tá sivá. Vidíte, proste pigmentácia 0 bodov. Myslím si, že dnes už aj
Drogerkové značky vedia vyrobiť veľmi dobré paletky, dobre pigmentované. Takéto paletky sa vyrábali možno pred 10 rokmi s takouto pigmentáciou. Možno bol trošku zaspali dobu, ale vzhľadom na konkurenciu, aká je už dnes v drogerkách, sa musia snažiť takéto značky, aby zlepšovali svoju kvalitu. Toto je naozaj kvalita takýchto quattro paletiek z pred 10 rokov. Ďalšia paletka, ktorá ma veľmi sklamala, je novinka, myslím, že je tá jesenná. A je to L'Oreal v spolupráci s Karlom Lagerfeldom. Ja som na to chcela robiť aj líčenie tu na YouTube, ale keď som videla, aká tá paletka je, ja som to nakoniec zavrhla, nelíčila som sa s ňou. Vyzerá takto, vyzerá veľmi pekne. A nehovorím, že tá paletka je sama o sebe, že mega zlá, ale proste je to L'Oreal, je to jedna z najdrahších značiek v drogerii, áno. Je to urobené v spolupráci s Karlom Lagerfeldom. Karl Lagerfeld, to je meno. Proste ja som čakala, že to bude niečo lepšie ako drogerková kvalita. A aj toto je trošku také na drogerku také trošku priemerné. Nie je to tá, ten strop. Napríklad hociaká paletka od Makeup Revolution je oveľa lepšie než toto. Napríklad tieto tieniky, tieto vrchné, sú fajn, ale tento spodný rád, to je neskutočne smutné. Tá modrá, aká je krásna v pandičke, hrozne suchá a proste je také divné, fľakaté proste. Neviem, nevyzerá to vôbec ako tá modrá, ktorá je tu. Bo to vyzerá krásne, ale toto vyzerá ako nejaký monokel proste. Potom tá čierna tiež je veľmi suchá, nie je ani veľmi čierna, proste aj tá bordová je veľmi suchá. Za mňa proste, poviem to takto, ja som čakala naozaj niečo peckové, keď je to vyrobené v spolupráci s Karlom, pretože Karl to je meno, ktoré predáva produkty a toto mi príde veľmi, veľmi až také priemerné aj na L'Oreal a nie ešte na to, že to vyrobili v spolupráci s Karlom Lagerfeldom. Ako ja som čakala naozaj veľmi veľa. No, a to robili takú reklamu a proste ja som si to ešte objednávala z Feel Unique, lebo u nás to tam nebolo a proste som bola taká sklamaná z toho, že proste za mňa nie. Ono sa to hneď potom vypredalo, proste naozaj mali do toho dať niečo viac L'Oreal a nie vydať iba nejakú takú tuctovú paletku, na ktorú nalepia nalepku Karl a proste budú mať z toho ryžu. No, keď už hejtime tú spoluprácu s Karlom, tak si ešte zhejtím ďalší produkt, a to je táto linka. Proste všetko, čo som si kúpila z tej kolekcie, ma sklamalo, pretože som mala veľké očakávanie. To je proste, bohužiaľ, možno keby tam nebol ten Karl nápis, tak poviem, že dobre, ale toto tu na, to malo byť niečo viac, to malo byť niečo extra, to malo byť niečo, z čoho by ľudia odpadávali. Táto linka, ten produkt vo vnútri samotný je perfektný, ale ten štetec mi vadí. Dosť ťažko sa s ním kreslí a to som človek, ktorý si kreslil linku posledných 17 rokov. Ako nie je to úplná katastrofa, ale mám aj linky z drogerie, napríklad mám rada linky od Essence, také tie, kde namáčte ten štetec, tie sú perfektné. Toto je taká linka, z ktorou sa aj mne veľmi ťažko kreslí, pre začiatočníkov už vôbec nie. Čiže nie je to úplne až tak prepadák, ale myslím si, že mohli trošku posnažiť. A napríklad L'Oreal majú aj takéto linky, iba v nejakom inom farebnom prevedení, čiže ja mám pocit, že oni akoby iba urobili na to iný obal, dali tam Karl a vydávajú to isté. Ja neviem ako. Trošku ma tá kolekcia proste sklamala. Čakala som nejakú bombu, že odpadnem, že oh, pane Bože, môžeme ísť ďalej. Mám tu riasenku, jedinú riasenku, ktorú mám. Tu mám od Catrice Rock Couture Extreme Volume Mascara Waterproof. Ja vám ukážem prečo. To, čo som ukazovala aj v tom videu, kde som testovala tie vodiodolné riasenky, tá kefka. Ona je taká hrubá a tie štetinky sú možno 3 mm, hej, že proste tie štetinky sú neskutočne krátke. Ja nechápem, že komu toto tu nám môže sedieť, ale toto je akože
už keď som videla tú kefku, hovorím si, že to čo je pre Boha. A na moje riasy totálne to bolo tak zlepené. Mala som tam akoby 4 pavúčie nožičky na jednom oku, 4 pavúčie nožičky na druhom oku. A keď som sa pozrela do zrkadla, som sa skoro zviakla, lebo nemám rada pavúkov. A mám tu ešte ďalšiu maskáru, na to som úplne zabudla. Urban Decay Troublemaker. Toto, keď som videla tiež tú kefku, som sa zľakla. Že čo to je za kefka? To je veľmi riedke, neskutočne riedke sú tie štetinky. Proste tiež na môj typ rias, možno na iný typ rias, keď máte fajné, husté, dlhé, zakrútené či zatočené riasy, môže to byť super, ale keď máte krátke, riedke, až dlhosmerujúce riasy, proste toto mi vôbec nerobilo, zlepovalo mi to, nerobilo to dobrú vec na mojich riasách. Takže som bola trošku sklamaná. To som mala ako dáček objednávke, čiže až tak som neplakala, že mi to nesedí, ale keby som si to kúpila za vlastné peniaze, lebo tie riasinky sú drahé, tak asi by som veľmi plakala, že som za to toľko vyhodila peňazí. Ok, mám tu posledné veci, ideme na rúže a mám tu rúž od, čo to je, Rimmel Stay Satin Liquid Lip Color, toto je odtieň 130, jupí. Toto mi robí nejakú divnú krustu na perách. Dám si to a tak sa to potom počas sa začne nejak divne hrudkovatieť. Je to nejaká divná krusta. Puká mi to na perách. Usadzuje z toho vrázkach. Neviem, či všetky farby sú také, ale táto konkrétne mi toto robí. Som to skúšala viackrát, ale potom naozaj to bolo také už nepríjemné na perách. Skúsila som si tady úplne tenú linku vrstvu, ako sa iba dalo. Proste mne to nejak nesedí. Neviem, či máte s týmto niekto skúsenosti. Veľa recenzií som na toto tna nevidela, takže neviem, že aké to je, ani nejaké že kladné, ani nejaké negatívne. Takže neviem, keď s tým má niekto skúsenosť, tak dajte mi vedieť, že či s tým máte podobnú skúsenosť, alebo či dobrú, možno iné farby sú dobré, ale táto konkrétne vec nie vôbec. Ďalšie rúže, ktoré musím trošku zhejtiť, sú od Alciny. Je to z tej ich jesenej kolekcie a sú to Pure Lip Color. Toto je konkrétne... Neviem sa vykoktať, bože. Toto je konkrétne 0,3 a toto 0,4. A ja mám ináč rúže od Alciny veľmi rada. Mám veľa obľúbených rúžov od Alciny. Teraz vydali také trošku crazy farbičky, to by mi ani nevadilo. Ale vadí mi to, že tá pigmentácia je neskutočne slabá. Všetky ostatné rúže sú super. Dám si na pery, dobrá pigmentácia, drží ako také tie klasické rúže. Ale toto je proste... taká slabá pigmentácia. Tu na ruke to vyzerá celkom v pohode, ale na perách stále akoby moje vlastné pery, že tá farba tých pier presvítá, stále to tam vidno. Nikdy neviem dosiahnuť úplne, že plné krytie na tých perách. Musím dávať toho strašne veľa a už keď toho dám potom strašne veľa, tak už je to také nepekné na tých perách. Čiže tá pigmentácia mi chýba v týchto rúžoch, aby bolo to dokonalé. Posledný produkt, a tento je zo skincare a je to moje, predtým to bolo moje obľúbené sérum od Claire's, je to Freshly Juiced Vitamin Drop, obsahuje myslím, že 12% vitamin C. Toto bolo moje milované sérum, pokiaľ po 4 mesiacoch nezoxidoval. Vidíte, aké to je žlté? Proste žltlo to. Keď toto urobí vitamin C, je zoxidovaný, už to divne smrdí. Toto sa stalo po 4 mesiacoch. Ja som na to písala recenziu, ktorá bola veľmi pozitívna, pretože tie účinky boli perfektné. Konzistencia bola perfektná. Tým, že je to taký olejček, ale olejček, ktorý sa veľmi rýchlo strebe. Proste super, všetko super, super. A potom mi to takto zoxidovalo a ja to už nemôžem používať. Pozrite, koľko som len z toho spotrebovala po tade. A proste ma to hrozne mrzí. Problém je ten, že ono by to malo byť balené v sklenej fľaštičke, v tmavej fľaštičke, aby to nezoxidovalo, je to proste zle zabalené. Ja som dúfala, že možno je tá formulácia tak urobená, že to nezoxiduje, že možno tí koreci vedia, čo robia, že dali do priesvitnej, ale asi nie, pretože to zoxidovalo. A musím vám to ukázať, aj keď proste ten produkt je perfektný, ako čo sa týka účinkov, ale nekupujte to, pretože vyhodíte peniaze za to, nebolo to lacné a po pár mesiacoch vám to zoxiduje, takže to potom musíte vyhodiť. Čo toto naozaj je vec, ktorá ma neskutočne sklamala. O to viac, že je to korejská kozmetika, takže...
Ako je to aj obľúbený produkt a zároveň aj neobľúbený, pretože mi to zoxidovalo, sa to proste pokazilo. Alebo keď si to aj kúpite, tak si to potom prelete do nejakej inej fľašičky, ktorá bude proste tmavá, sklenená, ale nenechávajte si to v tomto. Lebo ako účinky z toho super, ale proste už to nemôžem používať. Musím to vyhodiť. Čiže týmto asi ukončíme prepadáky. Nemala som ich tu veľa, čo je super a ako som vravela, kozmetika je veľmi individuálna, čiže keď to nesedí mne, neznamená, že to nebude sedieť vám, ale ak by sme sedeli niekde na káve a rozprávali sa, či tento produkt áno alebo nie, tak na týto by som povedala, že n-n. Takže takto. Ale pokiaľ máte s nimi nejakú inú skúsenosť, tak ľudia napíšte dole, možno niekto iný sa inšpiruje vašu dobrou skúsenosťou a možno to vyskúša a bude to sedieť aj jemu. Takže dúfam, že sa vám dnešné video páčilo, aj keď nebolo také veľmi pozitívne, ale tak keď tu hodnotíme kozmetiku, musíme rozprávať aj trošku negatívne. A my sa vidíme opäť pri ďalšom videu budúci týždeň. Ahojte!